Guten Tag, dobrý deň, vám želám, prajem a vítam vás, počkaj, ešte zapneme hudby, lebo toto to vždy vypne a my tam máme samozrejme na streme pustené srandy, takže to zapneme takto, čaute, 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 po dlhšej dobe si šupneme, vidím, že zvuk plochy nejde, lebo je to zase prepnuté na, čo som sa zmal nastavené, tutaj, vlastnosti, predvolené, speakers, díky, na to bude fungovať Ňo. Hm? Alebo ne? E, počujem? Jako počujem hudbu? Ale nevidím, že by sa nám hýbal bar s hudbou. Je mi to divné. Prečo sa nám nehýbe? Nebudete totiž to vypočuť hru? Časové nechcem. No. To je, bude to hodne potichu, alebo je to hodne potichu? Ja budem asi, ja som teda, ako mal defaultne, ja som dlho videa nerobil, ale ono by mi to malo ostarané v def, defaulty, prebova. Nie ne? to default. Lepšie. Dobroš. Každopádne, mám od vás uh, miliardu videí, takže čaute, ja, ja myslím, že že to nastavené, takže neprofesionálne som to nastavil na úvod videa, ale tak prvého to asi nevadí. Uh, mám tu od vás miliardu a 5 replayov k tomu, takže pardon, asi fakt došlo 7 alebo 8 veľmi, veľmi kvalitných replayov a musím povedať, že doslova mám celkom problém, s tým, že keď ich uverejním, ale skúsim to urobiť tak, že dneska dva, zajtra dva a podobne, aby to akože vychádzalo teraz denne a sa toho bude trošku viacej, aby sme to stihli prípadne do ďalšieho update, ktorý bude možno o pár týždňov. A začneme trompom, hral to League na druhom účte, on na tých účtoch viete asi 5, takže tako poslal mi to z jedného účtu. A Trpajzlík je o tromp, trompa veľmi malo hrávam na tom streame, popravde, takže tu si ukážeme tú jeho silu, ja som to videl ako to dopadlo, takže... Trompa dáme na úvod. Musím povedať, že mám tu niekoľko replayov s niekoľkými loďami, ktoré... Niektoré z nich nehrávam tak často na streame, takže o toto bude zaujímavejšie. A hlavne ste s nimi nahrali neskutočné výsledky, takže to je šialenosť. A jeden replay, musím povedať teda, že tie replaye celkovo sú... Aby ste sa vedeli, na čo sa máte tešiť, toto berte ako taký ľahký úvod, tento prvý replay všetky ostatné replaye sú tak brutálne tým výsledkom, že som si myslel, že to je ako, nechápem ako ste to zahrali, nechápem jak sa vám to podarilo, nevidel som tie replaye, videl som len výsledky. A inak po novom už nemusíte posielať screenshoty, stačí posielať len, len súbor s replayom. VG to spravilo tak, že súbor s replayom už obsahuje vlastne screenshoty na konci tej hry, takže screeny už mi posielať ale to si možno povieme na streme. Každopádne jeden z tých replayov, ja som sa ešte nepozeral, či to tak je, ale prezradím vám jednu vec. Dobre, nepoviem vám, ktorý ten replay to má na sebe, asi to vidíte podľa úvodného obrázku. Ale jeden z tých replayov mám taký pocit, že neviem, či nebude európsky damage record. Jako tam je taká darda narvaná, nepoviem s čím, ale ako, ale to je, tam je to teda... Ako na ten replay, na ten replay, ja si myslím, že to bude ako strašná divočina. Tromba ako DD, inak má nalety, tak budeme sa možno teraz venovať Trompovi, Každopádne replay uvidíte v postupne v najbližších dňoch, to znamená, ja by som bol strašne rád, keby som to celé uverejnil do konca víkendu, keďže tento víkend nebudem tráviť o troch týždňoch, teraz som o tri víkendy po sebe vlastne Praha okolie Benešova spol. Takže v Čechách teraz tento víkend sedím doma na prdeli, a budúci víkend by som asi išiel Airsoft, to ešte uvidíme. Ja musím ísť ešte do servisu s autom, lebo ma čaká STKčka, takže musím ísť na preliadku a skontrolovať a ešte STKčky baviť, aby som to stihol pred termínom, než že potom pôjdem akože už po. Takže STK mám ešte platnú nejaké 3-4 týždne, takže mám čas. A aktuálne, chvála u nás, také termíny sú, aby som sa musel hlásiť extra dopredu. Takže to je trošku moja výhoda, takže to si musím prečiť ďalej ja, s autom. Každopádne, pretože som spomínal na streame len keď hovorím o aute. Uh, pripravte sa na live streamy z auta, minimálne tá cesta naspäť z tých Čech je pre mňa vždy tak strašne ako keby uvoľňujúca, že sa budem snažiť to už, už tú budúcu nedelu, pokiaľ sa to podarí, pokiaľ zistím celé nastavenia všetky ostatné veci, už by som to tým pádom akože večer zapol na streame, že v nedelu keď sa budem vrácať z tých Čech, tak tým pádom automaticky to bude live. A uh, to je len taký akože úvod, že toto by som chcel poriešiť čím skôr. Každopádne um, tie replay si teraz skúkneme. Začneme teda hovorím týmto trompom od Uja trpazlíka. a.k.a. Ondru, teda, to je ho teda akože jeden z účtikov. Tromp má uh, dva torpedomety po troch torpedách, naľavo, napravo je to tie 10 dedečko, najsilnejší je samozrejme v týchto náletoch. Tie nálety uh, treba si vždy pozerať, ja to teraz možno úplne krásne neukážem, ale keď dá ďalší nálet, to možno skúsim spomaliť trošku, aby ste to videli, čo sa vlastne deje, pretože ten nálet ako taký dáva bomby, ktoré pokiaľ sa hodia pod správnym uhlom, tak tým ľuďom fakt spôsobujú celkom slušné poškodenie, hlavne majú celkom dobrú šancu na zapálenie a tým pádom tá kombinácia, že keby ste ešte trafili torpedo alebo niečo plus to, že teda to viete upaliť, tak je to strašne super, Tromp hlavne by ťažil z toho, keby tie lode doslova akože pred nimi utekal, to je zase ten princíp tých lodí typu INAN alebo Jodo a podobne, proste tie zase majú strašne veľa torpéd, ktoré zase im vyhovuje, že teda tie nemacke lode sa do nich tlačia a nie, nie opačne. <coughs> tak v prípade Trompa je to zase výhoda, že pokiaľ si drží ten odstup správne, tak tie lode v podstate si priamo prichádzajú pre tie nálety. A my sme tými náletmi za to hodili 65 bomb, dali 2 hodiny, máme 36 tisíc, teraz sme na radare asi od Smalanda s najväčšou pravdepodobnosťou, ktorý bude za ostrovom. Tromp nemá ani smoke, ani heal, ale má zase slušnú protilietadlovú obranu v ratone baráže. A máme hlbinné nálože, takže dá, dá sa vrnúť Apečka, Hečka, my tu to dávame torpída na Hindiasa a pred nami by mal byť asi Smáland, predpokladám, vďaka tomu radaru. Jop, je tam Smaland. Smáland, ktorý má 1000 Apečiek, ahoj, tak Smalan je spapaný. E, nás to stálo, e, pokiaľ ste si správne všimli, tak vďaka tomu Hindemorgu a smallandu nás to reálne stálo cez 8000, oh, tak teda viacej, tak už nás to stálo takých e, ľahkých 14 pre istotu, bohužiaľ. Odstáva stáva sa jakože uh, akože jeden vyžratý kill za 1000 HP, nás proste stala skoro polovicu HP vlastných. No, tu je nálet a teda ja to tu spomalím trošku, aby ste videli ten nálet. Má trvanie 11,49 sekundy, to znamená, treba ten nálet vždy púšťať, takže rátate s tým, že kde tá loď bude o tých 11,5 sekundy. Dobre, tá Montana išla v podstate pomaly, hej. To znamená, tá Montana zjavne za 11 sekúnd sa nestrine rozbehnúť. A tam to vidíš, ten nálety. Prvé bomby boli 8900, druhé boli 4300, ale hodili mu to dva ohne, dostal na palubu. Takže to je, to je práve tá najväčšia výhoda trompa, pokiaľ sa tromp dostane na ten nálet, ten nálet už na 10 km, takže tam je to fakt super. Ja trompa až tak často nehrávam, je pravda, že hráme arms race mod, to znamená, máme tam dvakrát heal, dvakrát dokonca zvýšené HPčka, dvakrát zvýšený reload a jedenkrát damage. Uh, o niečo zdvihnutý. Každopádne, ja trompa tak často nehrávam na tom streame. Uh, tromp je také, ja by som to možno trompa privolal k takému, ani ne, že úplne troliacemu dedečku, ale povedzme, že pokiaľ máte na, na, na tom Tyre 10 proste na výber niekoľko ďalších dedeček a lodí, tak ten tromp, aj napriek tým náletom, tá... <coughs> pardon za ASMR, je to pravda, ten tromp nemá bohužiaľ ako keby mm takúto kompetitívnu výhodu. Hej. Ja, ja si skúsim toto dovaliť, lebo mi to zhaslo na to, že tu mám kávu. Uh, trombo, bohužiaľ, tie nálety sú strašne dobré. Uh, je, to, je, to, doslova, že nechuťárna pre tie lode, pretože ten nálet fakt sa objaví kúsok od, od tej lodičky. goliaž nám ešte dostal torpeda, do toho dostal samozrejme akože bomby. Takže ten nálet ako taký je celkom silný. Uh, goliaž je mŕtvý, výborný. Ale... Ale bavíme sa o tom, že ten nálet samotný nedokáže zabiť celú tú loď, a, ah, Harugumo. Máme živolku, pretože nám tam niečo ešte stále horí. Neviem, či to bol Hindias. A Conqueror nám ide... Ha, Mr. Brocaj, to je ten Panther, ja ho mám tuším na Blackliste osobne, ty vole. Mám taký dom, že to je zrovna človek, ktorý mám na Blackliste. A na lety máme dva, vidíš, že ak sa proste dobíjajú, ďaká tomu dvakrát ešte z rýchlenom reloadu, takže to je strašne jednoduché. Teraz, teraz, teraz je proste vidno, ako tie bomby budú padať až na tú zadnú časť tej lode, hej. Teraz to bolo vidno, že 12 bez prestrelenia, bohužiaľ ako tie bomby samé o sebe sú až také silné a práve to je tá malá kompetitívna výhoda, pretože uh, ty síce máš kanóny, ktoré sú povedzme slušnejšie, ale nemáš na tom ani reloader, to znamená oproti takému klebrovi a spolu proste nemá šancu ustrelať ho, oproti gumbotovým dedečkám, ktoré majú aj heal, to znamená, ja neviem, Daring, Smaland a podobne, Uh, zasa nemáš šancu, pretože máš len tri torpeda, oni majú aj napriek tomu, že to torpeda, oni majú slabšie. Teraz to je krásne vidno v tomto zábere, teraz to spomalíme, ako tie bomby dopadávajú na Conquerora na stred lode. Hej, bum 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 bum, bum a vidíš to. Bohužiaľ, pod nesprávnym uhlom to dopadlo zjavne pre tú hru. A aj napriek tomu, že dopadlo 15 bomb, tak proste ako neurobili ten damage a teraz vidíš druhý nálet. 6 urobilo prestrel, bol to za tuším 7 000 plus 2 ohne, takže konvica má 3 ohne, ešte si tuším teraz tentokrát je do torpeď a ešte mu to, no a pridáme mu torpeda, A mám a vybavené, no. Torpeďka fajn, slušný damage. Takže narobenie 170 a pán nám tam fladuje hory, takže výborné. Ja dopoviem tú kompetitivnosť, pokiaľ máte fakt na výber s tým, že máte, máte DD, ktoré majú Hydro ako Z-52, Radar ako Smaland, sú Gumballty ako Smaland, aj keby mali rýchle torpedále s slabým damageom, práve ako európske DD spol prípadne gamoty typu Harugumo a bla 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 bla, ďalších X, ďalších, ďalších proste lodi, ktoré to máte na výber, Sherman a spol, tak práve ten Tromp v porovnaní s týmito loďami nie je úplne kompetitívny, pretože fakt ten Tromp má len tri torpeda, nemá ani heal, nemá smoke, nemá hydro, nemá radar, je to, čo má navyše, má práve ten nálet a s tým náletom akože úplne, akože v podstate šupovať dole, Uh, dedečka, no ono sa to možno takto dá, teraz sme pekne to spapali, to druhé, druhé dedlo spapané v podstate za tisícku, ono sa to možno dá na tie veľké ciele hodiť tie bomby, to znamená, že áno, pláva bitevka, pláva ti pod nejakým pekným uhlom, ty to tam šupneš tie bombičky, ono ti tam pekne akože naráta, urobí ti nejaké ohníky a úplne sa z toho tešíš, ale v prípade, že by si došiel fakt full HP versus full HP druhé dedečko, ktoré je práve z tej, z tej ako keby uh, kategórie tých kompetitívnejších, tak tam už by si mal proste problém, tam bohužiaľ, tam to ne, neufajtiš, tam nemáš s čím, nemá, to proste dalo, nemá navyše nič. Aj napriek teda možno aktuálne, tie HP aktuálne sú zvyšené kvôli Armsrisu. My dávame bomby na republiku, pozri sa, bum, 10 bombiček, 6400 damage, je tam oheň. Sme na radare od Stalingradu, to je akože bohužiaľ, my aktuálne nemáme, základy normálne to hill nemá táto loď, bohužiaľ ale ako, a, a, takto v základe samozrejme sa nedohýlujme, aktuálne tým, že hráme Arms Race, tak akože nejaká hp nám pribúdajú. Za prdelov máme Chungmu, ten je úplne fullový. Uh, na ľavej strane ide republika Stalingrad, dostal tu Vincent Yamato, Ohio. Nemáci ešte majú niekde vzadu Montanu, Azumu, uh, no ich je 5, my sme 4, takže v podstate tu ide len o to, že kto z a kdo kedy. Máme skoro 200 tisíc na farmených. 197 trafených bomb, 8 ohňov. Toto bolo tuši mierne naľavo, neviem či Stalin až takýto uhol by dokázal hodiť na tie bomby. Myslím, že to toho úplne netrafí. Mám taký pocit, že to bude rovno vedľa neho. Mhm, uh -huh. tak to bolo vedľa neho. Každopádne tá repa do tých torped dojde krásne, ale úplne nádherne. Bum bum bum, pozri sa všetky tri. Úplne fantastičný damage na tých torpedách. ako to treba proste nechať. Je veľká ráže doma. Tu sme sa mierne akože s Vincentom stretli že ahoj Vinco. No, Repa bude dole, to je výborné. Stalingrad navíde za prdelou. Stalingrad je zrovna jedna z tých ľudí, ktorá, ktorá je fajn. Vidíš, ale ten nálet proste, akože trvanie toho náletu, kým to tam dopadne. Treba takto, <kým> aby ste si nepredstavovali, že tie nálety sú úplne, ono to vyzerá od to, to, z že je to strašne jednoduché. Uh, Trefať tie nálety nie je až tak jednoduché. <kým> Každopádne uh, pri tých náletoch platí taká istá počka ako pri lietadlových lodiach. Pokiaľ to budete hrať častejšie, tak sa naučíte krásne predmeriť pre ten nálet alebo hodiť ho tým spôsobom, aby fakt to trafilo akože úplne správne. Takže len to proste treba hrať, len to treba skúšať, len sa treba naučiť, ako, ako ďaleko treba hádzať tie nálety, keď ide o krížnik, obitevko a podobne. Treba sledovať tú rýchlosť potom to má zmysel. Dobre, Ohio vyplo Stalingrad, Stalingrad stihol ale bohužiaľ zabiť Vincenta. My máme za Čungmu, to nás chváľa Bohu nevytorpie, keď ide to týmto smerom. HP nám pribudajú len vďaka tomu, že máme teda pobrať nejaké tie vylepšenia. Dole ostáva Yamato s Ohajom. <kým> to je dokonca náš, až tam bol. No, vy ste boli v divízii? Uh -huh. Teraz sa pozerám, že oni neboli ani v divízii. Ty, ty, ty. Vidíš to? Tak démo ani nevie, aký bude slávny a bude na replay. Hmm, to je halosť, čo? Každopádne, Monda nám vzadu pred nami je Čumák. Uh, Té HP nám pribúda aj pomaly. Uh, Čung mu, bolo, bolo full HP, pokiaľ vidím, pokiaľ som... Naposledy bolo full HP. Uh, neviem, koľko má HP teraz, ale, ale Čung mu je jedno z tých. To už zasa ako aj napriek tomu, že nemá, povedzme, Heal uh, a má len na torpeda, ktoré zničia len krížniky a bitevky dedečkám to nemá šancu ubližiť, tak aj napriek tomu, čo vďaka tomu, že má aj re ten reloader a vďaka tomu, že si vie vlastne z toho uh, smoku urobiť radar, tak práve tá línia tých panazijských dedečiek je fakt kompetitívna, hrávala sa veľmi veľmi často. Teraz to bolo vidno, pozri sa. 800 sme mu dali mid damage, on, on nám tými delami dal 3600, to je proste. Vidíš, a my, a my mu proste hadžeme nálety, pretože my mu nemáme čo extrémne spraviť. Teraz by som dal 3800, čo ma na zapal, ako sme mali minúte, torpedám sa vyhol. Nálety síce trafili, ale, hej, ale netrafili úplne, úplne presne tú lodičku, takže bum. Keby sme možno na miesto tých náletov strelili celý čas, možno by to bolo lepšie. Každopádne, ja toto zrychlim, pretože tu nám, tu nám torpézlik umrel, ja som to nechal len tak, aby ste to videli, pretože fakt s trompom nehrávam tak často. Strašne sa mi páči, keď to bolo si zrychliš na replay. Neviem, či sa toto prepnúť reálne. Tuším, že to nejde prepnúť aktuálne na, na to Yamato. Azuma uteká, máme tu niekde čumáka. Ne, voľný pohľad. Ne, nejde voľný pohľad. Nie, škoda. Škoda. Každopádne minúta dokonca, akože bude vám asi úplne jasné, že to, toto chlapci vyhrali, zabili tu čumáka. Ja Mi to odpadlo, takže super, fajn. Uh, ja musím povedať, že uh, tým, že trompa nehrávam tak často a tým, že ten tromp vlastne s ním dokázal fakt natrefať nálety, na tak je to veľmi zaujímavé na replay, preto som to nechal a teraz to je to, čo vidíte. Nemusíte už posielať screenshoty, ten replay samotný už konečne obsahuje tú záverečnú tabulku, takže už to netreba posielať aj so screenshotmi, stačí vždy poslať ten replayový súbor. Každopádne 255 tisíc na tíre 10 na DD je extrémne dobrý výsledok, to, čo je najpodstatnejšie, prečo to ukazujeme, je, aj keď tam není krake na ostatné veci, je tam 200 trafených bomb, 8, 8 ohníkov, a base XP len 2,800 v odzovkách, len, hej. A, takže bol prvý v tabulčičke, každopádne na podrobnej správe to bude vidno, pumami 65 tisíc a požiarmi 70 tisíc, to sú akože neskutočné bomby, torpeda extrémne silné a pre istotu ešte samozrejme do toho sme hodili aj nejaké kredity a nejaké XP, takže ako 891 tisíc čistom není úplne špatné toto je práve Tromp. Ja preto dávam Trompa, lebo fakt Trompa na replay mám taký dojem, nemám a stále dokola dávať ako keby tie isté lode, lebo sú fakt dobré niektoré. Tak dá sa by to nebolo úplne úplne easy. Každopádne po fakt dlhej dobe konečne nejaký prvý replay, berte to ako úvod, pretože toto je také akože výborný výsledok na Trompa. Škoda teda tej smrti na konci na toho Čumáka, tam to mohlo byť možno krajšie, ale toto berte ako úvod do tých replayov, čo pôjdu a keď vám hovorím, že toto bolo v podstate, sorry, ten pazlíku toto bol ten najslabší replay, ktorý tu mám, aj napriek tomu je fakt výsledkov neskutočne dobrý, tak vám garantujem, že z tých ostatných a tých ďalších replayov si sa posadíte na dolo, pretože to je ako, neviem, kde ste to zahrali, ale ja teda sa na to extrémne teším, takže toto bolo ten jeho tromp, ešte raz veľmi pekne ďakujem za poslané replayu, a my sa ideme posledujúť ďalšie replu, aby ste to dneska môžete úplne vychutnúť, pretože dneska je piatok a ja mám v pláne hrať ešte jeden, potom ísť cvičiť, potom medzi tým kosidom sa nahrám a potom stream, takže toľko na dnes. ďakujem, uh, trpazlík, vám díky za pozeranie a my sa počujeme a vidíme v ďalšom repli, prípadne live na Twitchi. Čau, čau.